Svet gastronómie dnes pečie ovsené koláčiky, na ktoré budeme potrebovať tieto ingrediencie. 150 g masla, pol hrnčeka cukru, 1 vanilkový cukor, 2 vajíčka, 1 čajovú lyžičku sódy bikarbóny, 1 čajovú lyžičku škorice, štipku soli, štipku muškátového orieška, 1,5 hrnčeka hrubej múky, 3 hrnčeky ovsených vločiek a 1 hrnček hrozienok. Ako prvé si roztopíme maslo, ktoré rozšľaháme s cukrom, kým z toho nemáme hladkú kašu. Potom pridáme vajíčka, sódu bikarbónu, soľ, muškátový oriešok, škoricu a múku. Premiešame to a nakoniec pridáme ovsené vločky a hrozienka. Vypracujeme cesto a necháme 10 minút postáť. Medzi tým si pripravíme plechy s papierom na pečenie. Po kúskoch si odštipkávame z cesta, spravíme v dlaniach guľôčku, položíme na plech a spravíme z lyžičov z toho okrúhly koláčik. Koláčiky máme hotové, už len nech vychladnú. Viac receptov na www.svetgastronomie.sk